sleep till I come home. Dream of something sweet. I won't be there soon. Vychádzame z Rajca od kúpaliska Veronika a cieľom dnešnej prechádzky krátkej je vyhliadková veža Dubová. Podľa značky je to asi hodinová prechádzka. Počasie je pekné, občas vyjde slniečko, vietor nefúka. Takže ideme na to. Naučná tabuľa číslo 5. Chodník stúpa. A pokiaľ som si myslel, že doteraz bolo prudké stúpanie, tak teraz začína to pravé. Našťastie to stúpanie nie je dlhé. A po pár desiatkách metroch sa objaví výhľad na Rajčiansku dolinu a samozrejme rozhľadňa Dubová. Točím. Thank you.
nad mestom Rajec. Pri hradisku. Palisády. Úžasná cesta s padaným lístím. Šuchoce to tu a človek aj nevie, na čo vlastne stúpa. Hradisko z druhej strany.